aká paskuda. Tak teba by som vyjebal, moja. Aj teba, ale jedine tak z chalupy. Pičus, jeden plešatý tu máš. Keď sa ráno zobudím, porno si hneď otvorím, cikoľko si pohoním, lebo jebať nemám s kým. Volám sa sám do kanál, nepracujem, po Nemačku sa ti rozporcujem, všetko čo vidím ti ukradnem a zjem, to sme my cigáni. Všade rozmnožený, je nás plná piča milióny. Co říkáte, paní Gregerová, na české zajíčky? Áno, sú veľmi chutné, naozaj. Hlavne tie čokoládové Orion. Ale viete čo, Milka je top. Choď do ryti s láskou, zalepím ti ústa páskou. Bude to hardcore, nastrúham si naň zázvor. Hodne štipľavý, orgazmus sa dostaví. Sadom maso rada ma. Na pracovnom pohovore mi šéf hovorí: zober tento notebook, choď za dvere a skús mi ho predať. Ja som vyšiel na ulicu, zrazu mi zvoní telefón, dvihnem a šéf na mňa: kde si? Vracaj s mojím notebookom. Ja mu hovorím: za 500 eur je tvoj, kámo. Luku, jsem tvoje babička. Ne. Vždyť jsme včera souložili. Já jsem zase ožralej, balonek mám pochcanej. Hrála si českou misi jenom proto, že jsi černá tlustá svině, aby jsme nebyli za rasisty. Je to pěkná zrada, kež by ti spadla celá brada. Raz, dva, tři, tučňáci, těšíme se na práci, to jsme ale čuráci. Dělejte kluci, jdeme pozdě do práce, dělejte, rychle, jdeme makat. Ty pičo, jsem si splet dveře, to není sociálka? Vidíš to, ty hňupe, to je 90 kg dynamitu. A čo z toho, keď tvoja zapálna šnúra má len 5 cm? More hlupý som jak žito a predsa klatím ženy jak Don Vito. Dostanem ja každú babu, som jak Zdeno z Popradu. Dneska si na rade ty. Bola si pritom, prosím ťa, na mňa nekrič. Ušla mi kvapka, keď sa musím sa ženiť. Foter s matkou zás budú peniť. Som bol, bože, čo mám robiť? Nebať na to, ožrať sa na blato. Míšo mi vraví: daj si borovičku k pivu. No to ja keď som grcal, to jak vianočný stromček, chlape. No deti, kto mi povie, čo nám dáva krava? Domáce úlohy. Vypadni. A daj sa ostrihať. Čekuj, jak za mnou, nejde žiadne auto, jazdím tu sám, áno brácho, viem to, na motorku nemám, tak jazdím iba takto, obyčajný bicykel, čo vyzerá jak traktor, ja nemôžem za to, že mi ho kúpil tátko, tak sa majú veci, kamarátko. Pusti tam niečo. Ale niečo normálne. Zum, zum, breke, ke, zum, zum, breke, ke, zum, zum, breke, ke. Veďku, daj lepku, poďme do pičiva. Bože, s tými ľuďmi. Bola som na vecku a mám 2 čiarky, miláčik. Veď aj ja mám na vécku zlý signál. Úplný dement. Počúvaj ma,
No, vieš, ako sa začína privatizačná rozprávka? Nie. Kde bolo, tam nebude. Čože, a teraz mi vypočítaj, koľko mám podľa teba rokov. Váš vek presahuje trojciferné číslo. Tá zvládla. Mami, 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 čo je? Pondelok, ideš do práce, ja mám prázdniny. Ach ty, suka, zožrala si mi pol nanúka, chcela si lísnuť trocha, zožrala by si more aj rocha.